Takže čaute, dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska idem natočiť svoje posledné video, pretože sa mi reštartuje celý mobil. Takže toto bude moje posledné video a vybral som si ho práve z Fortnite kvôli tomu, že je live event a chcem ho dohrať. Až na to, že ma zabudol tento typek. Lebo mal NPCčko, kto by si na live event zobral NPCčko? A ešte nás snajpil. Kto by to spravil počas live eventu? Nevadí, ideme z Zero Build, to bolo trošku ťažšie, aby sa k nám nedokázali vystávať. Potrebovala byť dobrý scope a snipe určite. Potom budem natáčať na druhom účte, takže na tento už nebudem vydávať videa, možno budem natáčať, možno aj na počítači. Budem musieť presvedčiť mamu, aby mi kúpila počítač, alebo aby som mohla hrávať na počítači. Takže ideme do Runedu, lebo tam sa objavila tá ruka konečne už. A idem si zatiaľ nacvičiť nejaký ten aim. Tam mám ťa. Keby som mal aj to aim, prečo? Ja ho nemám preskúmanú tú lokacu. Ja nemám dve lokacu preskúmanú. Kamo? Ja som povedal, že idem na live event a on tu už je. Super. Nič lepšie som nikdy nezažil. Tak nevá. Takže je tu live event, tak si polietame chvíľku potom v tej. Takže tak potom tu bude niečo lepšie. Potom sa dostaneme niekam do budúcnosti, minulosti, či kam to. Ja neviem. Myslím, že do minulosti, do rímskej ríše. Tak som dobre čítal poznámky od Fortniteu. Dobre, máme hneď dobrú skopu. Exkluzívne tu máme Port Bunker. Dobre. Takže keď sa dostaneme na tú ruku, tak tam môžeme začať aj buildiť. Nechcem byť až taký zlý, ale potrebujem to. On už má aj shieldy. Svinia. Pod maminke. To si budem naspäť, pretože ja som taký ninja. Taký shopping bro. Presne, ja som shoppingoval. Potrebujem prebiť. Ja sa musím dostať hore niekam na tú ruku. Preto som si vybral toto. Pretože bez toho sa tu nedostaneme. Takže hop. Ty kokso. Som za chvíľku mŕtvý. Nechcem povedať. Ja sa dostanem na tú ruku, pretože ja chcem snajpiť. Tak sa na ňu dostanem, ale bože. Ty kokso, help me. Los hore. Dobre. Teraz si nájdeme peknú ručičku. Je. Ale zase iba zúčastníme live eventu. Z toho. Ty kokso. Počkaj, si bunker. Čo? Tak. Tak tu budeme mať dva bunkre z sebe. To sa mi páči, že toto je vyššie. Dobrý scope, ale dobre, poď! Samé. Ono sa tu po sebe strieľa. Tak ja idem dole. Nájdem si, nejdem.
Viem, že tu bola medkitka. Spolu idem hneď. Už tam toto, medkit. Namiesto tohto zapreme. Sa mi páči. Yes. To si po zoberiem rád. Vieš, keby som niekto nie rýchlo dostal. Ale nikto. Biznis turetu to nechcem. Mi stačí iba jedno a tam mám stále sa bunkra, mám. Hop! Dobre, mám stále hily. Ty kokso. Dostal som sa dokonca na tú čestku. To nie. Trošku vyššie, bum. Takže máme dobrú sniperku. Dobre. Tak to zatiaľ nevyzerá moc dobre. Počkaj. Tam bunkári. Ja som sa zľakol. Samozrejme ako live event už je tu. Takže sa tešte na novú sezónu. Ohno. Ohno. Ty kokso. Rýchlo, poď. Hore. Kamo. Má fakt dobrú snipu.
Kam to je bot? On má aimbot, alebo je to normálny bot. Keď mňa to bol normálny bot ako. Dobre, takže z live eventu už sme preč, takže toto video už asi bude u konca. Kamo, nie, zase. Nie, poď. Ach, škoda. Nevadí, toto je už koniec tohto videa, takže čaute.